Dobrý deň, Nike Možňák, skenarterapia.sk. V dnešnom krátkom videu sa povenujeme opäť home skenaru na domáce použitie. Budeme vysvetľovať nastavenie funkcií FM, AM a dóza. Zapneme štvorčekom skenár, home skenár. Ak chceme nastaviť, práve sme ho vypli, takže opäť ho zapneme. Ak si chceme nastaviť dózu, vysvietime si trojuholníčkom D a stlačíme plusko. Ak si chceme nastaviť AM, vysvietime trojuholníčkom, stlačíme plusko. Ak si chceme vysvietiť FM, trojuholníčkom sa dostaneme na FM, musíme ho vysvietiť a zatlačíme plusko. Teraz máme nastavené funkcie FM, AM, dóza. Tieto tri funkcie si môžeme potvrdiť tak, že si vypneme skenár a znova si ho zapneme, pričom budeme vidieť, ktoré kontrolky svietia. Svietia FM, AM aj dóza. Takže máme momentálne nastavené FM, AM, dóza. Ak by sme chceli povypínať niektoré z týchto funkcií, treba z dózu, musíme sa znova trojuholníčkom popreklikávať na jednotlivé funkcie, ktoré minuskou povypíname. Vypli sme dózu, AM aj FM. Môžeme si to skontrolovať opäť tak, že skenár vypneme a opäť zapneme. Nesvieti nám nič, čiže je nastavená nejaká frekvencia, o ktorej nevieme s presnosťou povedať aká, pretože nemáme vysvietenú strednú kontrolku. V ďalšom videu si ukážeme, ako si nastavujeme dózu a ako dóza prebehne v konkrétnom procese v meraní na koži. Dovidenia.